Akuzatív. Druhý najpoužívanejší pád v nemčine. Prichystaj si peru a papier, pretože dnes sa ho naučíš. Užij si video. O akuzatíve ste už určite niečo počuli. Či už na škole, alebo pri učení nemeckého jazyka. Akuzatív je jedným zo 4 pádov, ktoré máme v nemčine. Mnohí žiaci však majú obavy zo slov ako akuzatív, datív alebo genitív. Vedia totiž, že budú musieť meniť členy, ale nie vždy tušia ako na to. Dnes vám ukážem, že pochopiť fungovanie pádov v nemčine je jednoduchšie, než sa zdá. Pád je gramatická kategória, ktorá nám ukazuje, akú úlohu má dané slovo vo vete. Môže označovať, kto koná, teda podmet, čo alebo koho zasahuje dej, predmet, komu niečo patrí a podobne. Pád podstatného mena vo vete sa určuje podľa použitého slovesa. Na základe pádovej otázky vieme potom správne určiť pád slovenskej alebo nemeckej vete. Najprv začneme prvým pádom, nominatív. V slovenčine nominatívom označujeme podmet, teda to, kto alebo čo vykonáva dej. Pádová otázka, kto, čo. Príklad v slovenskej vete, chlapec behá v záhrade. Chlapec je v nominatíve, pretože sa pýtame slovesom, kto čo behá, chlapec. V nemčine funguje nominatív podobne ako v slovenčine. Pádová otázka, wer was? Príklad v nemeckej vete, der Junge läuft im Garten. Der Junge je v tomto prípade v nominatíve. Akuzatív. Akuzatív je pád, ktorý používame vtedy, keď vo vete hovoríme o tom, koho alebo čo zasahuje dej. V slovenčine pádová otázka, koho čo. Príklad v slovenskej vete, vidím psa. Koho vidím? Psa je v akuzatíve, pretože odpovedá na túto otázku, koho vidím. V nemčine máme pádovú otázku, wen was. Príklad v nemeckej vete, ich sehe den Hund. Vidím psa. Na príklade ste mohli vidieť, ako sa člen der Hund, teda der, v akuzatíve mení na den Hund. Táto zmena členu je dôležitá nielen v akuzatíve, ale aj pri ostatných pádoch. V akuzatíve sa člen mení len pri mužskom rode, to je to najdôležitejšie. Ostatné rody zostávajú rovnaké. Všimnite si, že zatiaľ čo v slovenčine meníme tvar samotného slova, pes, psa napríklad, v nemčine sa mení iba člen pred podstatným menom. Na lepšiu vizualizáciu vám teraz ukážem tabuľku so všetkými rodmi v nemčine v akuzatíve. Okrem toho si ukážeme aj vety v akuzatíve vo všetkých rodoch. Mužský rod, ich sehe den Hund. Koho čo vidím? Psa. Je to mužský rod, tak tu nastáva zmena z der na den. Pri ženskom rode máme vetu ich sehe die Katze. Koho čo vidím? Mačku. Nenastáva žiadna zmena, keďže sa jedná o ženský rod. A to isté platí aj pre stredný rod, ich sehe das Auto, koho čo vidím, to auto, a aj pre množné číslo, ich sehe die Kinder, koho čo vidím, deti. Zmena v akuzatíve sa netýka iba určitého člena, ale aj neurčitého člena, ich sehe einen Hund, záporného člena, ich sehe keinen Hund, a taktiež aj privlastňovacieho zámena, ich sehe meinen Hund. Na záver by som už chcel len spomenúť, že v nemčine sa akuzatív často používa aj s otázkou wohin, teda kam. Príklad, wohin gehst du? Kam ideš? Ich gehe in den Park. Idem do parku. O otázkach wohin s akuzatívom a wo datív si však povieme viac v samostatnom videu. A to by bolo k tejto téme všetko. Ako aj sami môžete vidieť, akuzatív vôbec nie je náročný, len si pamätajte na danú zmenu v mužskom rode. Samozrejme spravím aj videá k ostatným pádom, ale na toto video to je všetko. My sa počujeme čoskoro. Bis bald!